Ideme na rovné údery, čiže dáme sa do nášho postoja, dáme si ruky hore. V thai boxe, v boxe, vo všetkých bojových športoch takýchto sa vytáčame do úderov, neudierame len rukami, ale pekne sa vytáčame do celých tých úderov, celým tým telom. Čiže začneme zadným úderom, zadnou rovnou, ten úder začína stále od nohy, vytočím sa a ako náhle sa vytáčam, udieram, rotujem zápestie. Úderová plocha sú približne prvé dva hánky v ideálnom scenári, hej. Hop a druhá ruka ma kryje samozrejme a ako po tej istej dráhe, jak išla ruka von, tak sa takisto vráti. Čiže úder, späť. Samozrejme veľmi dôležité je dýchanie. S každým úderom, s každou technikou budeme vydychovať. Výdych je ideálne vtedy, keď dopadne tá technika. Čiže bude to ísť aj a späť. A späť. Vytáčam sa celým bedrom na tej špičke. Dobre, nejdem úplne na špičku, ale v podstate som takto na tej nohe. Úder, späť. Teraz. Predný úder máme dva spôsoby, akým ja hrad udieram. Prednú môžeme udierať z miesta a to sa len trošku vytočíme. Nevytáčam sa takisto jak do zadnej, lebo potom som veľmi bokom a potom keby idem zadnú, tak to trvalo dlho. Čiže len trošku odľahčím petu od zeme a len pustím do toho ten úder, alebo si môžem do toho trošku nakročiť. Čiže v podstate je to na vás, ktorá vám viac vyhovuje. Čiže môžem hop alebo hop. A samozrejme výdych. Stále ruka v pest, keď nemám ruky v rukaviciach, tak ruku v pest držím takto, palec je tu, ruka hore, čiže pod očami, lakte pri tele, čiže predná, späť, zadná, späť, predná, zadná, veľmi dôležité, keď si spájam dokopy tie údery prednú a zadnú, aby som nerobil, že predná, späť, zadná, späť, ale robím, že jeden a ako sa vrácam, hneď vytáčam do druhej a späť, čiže tak, môžete toto robiť na opakovania, na čas, môžete robiť s jednorúčkami, môžete robiť do vreca. Kľudne to robte pomaly, hlavne na začiatku, kým si nie ste úplne istí tou technikou a potom môžete postupne pridávať aj ďalšie techniky, rýchlosť, silu a tak ďalej.